Práve teraz sadíš semienka budúcnosti. To, ako myslíš, cítiš a konáš dnes, určuje, aký život budeš žiť zajtra. Možno sa ti to zdá samozrejme, ale väčšina ľudí na to zabúda. A potom sa čudujú, prečo im život prináša presne to, čo sami zasiali. To, kde si dnes, nie je náhoda. Je to výsledok tvojich doterajších myšlienok, rozhodnutí a emócií. Každá situácia, v ktorej sa nachádzaš, je úroda semien, ktoré si zasadil v minulosti. A väčšinu z nich si zasial nevedome. Opakovaním tých istých myšlienok. Odborníci hovoria, že každý deň máme až 90% rovnakých myšlienok ako včera. A práve preto sa často cítime, ako by sme sa točili v kruhu. Predstav si, že sadíš zemiaky a po pol roku sa postavíš na pole a pýtaš sa, prečo tu nie je mrkva? Ja som preto chcel mrkvu. Ale tvoje ruky vložili do zeme niečo iné. Rovnako je to s myšlienkami a emóciami. Ak dnes seješ strach, pochybnosti a nedostatok, nemôžeš očakávať, že budeš o pár mesiacov žať radosť, istotu a hojnosť. Ak chceš inú úrodu, musíš zmeniť semienka, ktoré sadíš teraz. To znamená vedome si vyberať, čo si myslíš a čo cítiš. Nie je to o tom, že by si už nikdy nemal mať negatívnu myšlienku, ale o tom, aby si si uvedomoval, že ju nemusíš pestovať ďalej. Môžeš ju vymeniť za inú. Afirmácie, vizualizácia a pocitové techniky nie sú len hry. Sú to spôsoby, ako si každý deň vyberať nové semienka. Keď opakuješ v mysli myšlienky radosti, hojnosti, lásky a keď ich navyše cítiš v sebe, vysielaš signál, že čo je to, čo chceš, aby rástlo. Pamätaj, pole budúcnosti nepozná kompromisy. Zasadíš to, čo žiješ dnes a presne to ti vyrastie. Preto si dávaj pozor, aké myšlienky a pocity pestuješ. Ak chceš zmenu, začni siať iné semienka. Začni dnes. Pre viac podobných videí a obsahu sleduj Príliš dobrý na Instagrame, YouTube alebo sleduj náš blog prílišdobrý.sk.